Chciałbym ludzie witajcie Kwiatka pri ďalšom videu, som s vami ja, Tomek. No a dneska tu byl taký pohodový dom, či pohodový deň. No a pozeráme si tu tak celku, asi si pôjdem zaplavať, hej, lebo nudím sa proste dneska, chápete. Pôjdeme si zaplavať, lebo fakt dneska je mega horúco. No a postavil som si taký nový domček, lebo ak ste videli tam v včerajšom videu, tak ma otravoval ten dáka entita, alebo ja neviem. Tak, zaplávame si, čo je za bazén? Dobre, tak asi si Dneska budeme rozdávať zirnu. Dobre, prisťahoval sa k nám tu nejaký... Prisťahoval sa tu asi nejaký nový software, dúfam, že nie TikToker, no. A môžeme ho ísť privítať, môžem vám dať niečo, čiže idem domov. Zoberiem lievance, to dneska ráno robil, idem dať, lebo však ho privítame. No tak idem hore, do kuchynky. Dúfam, že bude rád, dúfam, že bude TikToker. Dobre, zoberieme lievance. Tak. Zoberieme lievance, tak, dobre. Ideme ho privítať, dúfam, že budeš šťastný, že som mu doniesol lievance. To som nechcel svoje lievance. Dobre, to som nechcel lievance. A ideme pozerať dneska na nového susedu. Dúfam, že bude milý. Dobre, ideme. Dobre, to zatvorím. Dúfam, že otvorím. Dobrý deň, len som vás chcel privítať na úvod. Len som vám chcel doniesť lievance, lebo vidím, že ste nový sused, tak som vám chcel robiť radosť. Dobre, tak som vám to dám, hej. Poďte tam. Tak ja vám to položím na stôl, hej. Ak môžem ísť dnu. OK, takže dneska si môj nový sused. Tu vám to položím, hej. Idem si ma pozrieť, ja som straný TikToker. Mám taký neviem Ja nehrám také somariny. Ale jak sa voláš vlastne? Jak sa voláš? Aha, dobre, Voxík. A mne si dať bude, ukáži mi to, ako to u teba doma vyzerá. Voxík. No, Ukáži mi to, ako to u teba doma vyzerá. to poďalej. OK, čaute ľudia. Tu máme OK. A ty si vlastne TikToker? A ty si TikToker? OK, dobre. Tak si poviem, neznášam TikTokerov. Dobre. A čo také natáčaš na ten TikTok, čo to je? Tak čo je to, čo natáčaš? Minecraftu game teraz. OK, nic z toho nepoznám, ale dobre. Trošku dobre napojú. OK, dobre, nic z toho nepoznám, ale dobre. Dobre, asi už asi pôjdem. Dobre, už asi radšej pôjdem. Tu máme ďalšie. Keď balím. Dobre. Urobíš mi niečo?
vyber, čo urobíš, to nechám na tebe. Dobre, kľudne, však ho chutnám. Dúfam, že to zase nebudete natáčať. Ďakujem. Ňam. Ok, dobrý hot dog robíš, ok. Ok. Ty skade vlastne pochádzaš? Aha, z Brookhaven, hej? Áno, má detinu. Ok, vy ste aký kuchárne? Dobrá vedieť, aspoň viem, kde sa pôjdem nájsť. Asi banánový. Dobrá. Dobrá. Dobrá, tak ja si pôjdem, nechám dať zase natáčať toto TikToky, či čo to je. No takže, ak ste ľudia videli, našli sme tu nejakého suseda, ktorý je nejaký slavný TikToker, že vraj dobrá. A my ideme domov. Tak. No, videli sme TikTokera, idem ho ešte navštíviť. A ja si asi idem natočiť. No, idem asi nejakú telku, nejaký seriál. A ja sa vám ozvem. Takže, čaute. O 2 hodiny neskôr. OK, pozeral som tu nejaký policajný seriál. Nájdem asi za tým susedkom. TikTokerom, neviem. No a uvidíme, možno pôjdeme niekde autom. Neviem, lebo ja auto nemám. To nejdeme z autom. Tak. Dúfam, že nerobí dať TikTok. Pamboxík. Čo robí ten pamboxík? Ja neviem, či ja môžem využiť. Pamboxík. Tak ja idem z nej. Ja tu neviem, či môžem. Pamboxík. Kde je ten boxík? Pamboxík. Kde zmizel? Pamboxík, tak náčkujem. Halo, pamboxík. Tak kde zmizel ten pamboxík? Ten TikToker. Tak asi je doma, asi tak je ištený. Tak ja idem doma asi, no. Lebo tak tu nie je. Ešte pozriem pulzu, mi ukazoval. To nie je. No, tu tiež nie je. Tak asi idem doma, ale tu nie je. Takže sa poďme tak kde prešťať. Nemám auto. Tak ja idem znova asi domov. Kde je ten boxík? Mám asi otvorené dvere. Dúfam, že mi tu nič nevlezlo. Tak. No, idem asi na balkón. Boxík? Pán boxík? On tam čo robí? Ja si volám záchranku. Rýchlo idem po ňo. Rýchlo. Ja neviem, jak sa tam ide hore na balkón. Rýchlo. Tam je tam nič nestalo.
Rýchlo hore. Hop. Kedy sa mu ide na balkón? Tu. Kde zmizol? Však bol tam na balkóne. To je taký prank? To je taký tiktokerský prank, už to vidím, ja idem domov. Taký tiktoker dobrý. Taký dobrý tiktoker, Posvieti na mňa, zavolám policiu. Viete čo, ideme na policiu. Robíme nám prekvapko. Ja prezlečím za policajta. Robíme na ňo prekvapko. Tak, už tu máme policiu. Zoberieme aj policajtnú hotelku. Zoberieme zbraň. A urobíme na ňo prekvapko. Tak. Zoberieme zbraň a urobíme na ňo prekvapko. Urobíme na ňo prejsť. Policia, je som policia. Tak. Urobíme na ňo diatovku. To bude dobrý prejsť na tú sebe. No poď sem. Policia, otvorte! Otvorte, inak vykopnem dvere, dobré. Vy ste to chceli. No a kde si ty, tiktoker? Kde si? Tu je! Nesiluj! Tiktoker jeden. Vystrelím. To bolo varovanie. Vstávaj, nesiluj. Vstávaj. Ale vážne asi potrebuje pomôcť. On asi vážne potrebuje pomôcť. Pán Boxík, čo sa vám stalo? Počkajte, ja vás zoberiem ku mne domov. Pán Boxík, ja si budem musieť zavolať sanitku. Rýchlo, sanitka. Hospital. Dobre, volám. Ľudia, keby ste chceli pokračovanie, ako zachránil Boxíka, tiktokera, tak zanechajte like a odber. Majte sa, čaute.